Hyundai už tradične v čase vianočných sviatkov a zvýšenej mobility na slovenských cestách vo svojej kampani komunikuje tému bezpečnosti. V predchádzajúcich kampaniách sme vyzývali vodičov, aby spomalili, alebo aby nepoužívali počas jazdy telefóny. Ale čo spolujazdci? Môžu aj oni prispieť k bezpečnej jazde? Spolujazdci môžu šoférovi jazdu poriadne znepríjemniť, ale môžu mu byť aj veľmi nápomocní. Spolujazdci sú takí, že rôzni. A to sme ukázali aj v našej kampani. Do rádiospotov sme previedli TikTokový trend videí, v ktorom autori predstavujú a parodujú jednotlivé typy ľudí. Určite poznáš takých spolujazdcov, že navigátor. Teraz doprava. Nie, doľava. Sem si mal. Tak už nič. Tréner. Rýchlejšie, predbiehaj. A teraz spomaľ. Veď neskáč na tie brzdy tak prudko. Testovač trpezlivosti. Treba mi cikať. A aký si spolujazdec ty? Buď hlavne bdelý spolujazdec a nenechaj v tom šoféra samého. Bezpečný spoločný návrat domov zo sviatkov vám želá Hyundai. Určite poznáš takých spolujazdcov, že náročný. Môžem otvoriť okno. Prosím si čipsy. Kedy tam už budeme? Introvert. Tatry. Pochybovačný. Ideme dobre? Nebola tam stopka? Vypla som doma žehličku? A aký si spolujazdec ty? Buď hlavne bdelý spolujazdec a nenechaj v tom šoféra samého. Bezpečný spoločný návrat domov zo sviatkov vám želá Hyundai. Keďže komunikácia prebiehala tesne po novom roku, tak sme kreatívne využili tému novoročných predsavzatí. Pre tých, ktorí sa chcú stať lepšími spolujazdcami, sme vytvorili landing page, kde sme im ponúkli rady a tipy. O tom, ako môžu spolujazdci prispieť k bezpečnej jazde, sme sa celý deň bavili aj vo vysielaní Fan Rádia. A pri každej jazde je dôležitý nielen šofér, ale aj spolujazdec, a tak preto hľadá sa najlepší spolujazdec. Pripravujem na cestu tie kajzerky, jak mal komisár Rex. Ako dlho ty vydržíš necikať? Keď vyrazíme z Košic, tak niekedy aj v Chorvátsku až. Takže ty, Dominika, si dobrá spolujazdkyňa? No, ja som multifunkčná a ešte som dobrý DJ. Kampaň tak efektívne zasiahla rádiospotmi a aktivitami vo vysielaní cieľovku priamo v aute na ceste. Spolujazdci mohli hneď aplikovať svoje spolujazdecké schopnosti na vodiča a prispieť k bezpečnej jazde domov zo sviatkov.